A budem hovoriť po slovensky. Pán predsedajúci a kolegovia, aj môj koment ku tomuto dokumentu. Je kľúčové, aby sme jasne podporili a zasiahli, pokiaľ ide o násilie páchané na ženách. Ale popri iných skupinách aj ženy musia mať prístup k policajným zložkám a správam a taktiež by mali získať právne poradenstvo a ochranu. O tomto sa nedá pochybovať. Ale moja otázka dnes znie. Sú dievčatá a ženy viac chránené vďaka Istanbulskému dohovoru? Ja tvrdím, že Istanbulský dohovor nenaplňa svoj účel, a to prevenciu a boj proti násiliu na ženách a dievčatách a neochraňuje obete. Čo však Istanbulský dohovor zavádza, a toto je vec, ktorá vadí mnohým štátom a preto ho neratifikujú, je kontroverzná definícia genderu, teda rodu ako sociálneho konštruktu, citujem, ktorý daná spoločnosť považuje za priliehavé pre mužov a ženy, ale bez akéhokoľvek vzťahu ku skutočnému biologickému pohlaviu. A toto teda chce byť založené na vychádzajúce z definície rodovej rovnosti v unijných zmluvách. Dohovor ide ďalej a stigmatizuje pohľad na manželstvo ako na tradíciu, zasa citujem, zakladanú na stereotypných rodových rolách. Výsledkom môže zasa byť narušené právo rodičov vychovávať a vzdelávať svoje deti s ich vlastným morálnym a náboženským presvedčením a toto musí byť absolútne rešpektované. A ak sme zjednotení v rozmanitosti, čo je naše vznešené heslo Európskej únie, tak potom tento rešpekt ku tejto rozmanitosti to absolútne postrádam. Nakoniec považujem za nesprávne pridávať monitorovací mechanizmus, ako je GREVIO, ktorý bude zbytočne narúšať národnú suverenitu. Kolegovia, otázka domáceho násilia na ženách a mužoch musí jednoznačne získať viacej pozornosti. Existuje množstvo opatrení, ktorými to vieme dosiahnuť. Lepší tréning polície a súdnych úradníkov, lepšia spolupráca na európskej úrovni, vyššie právne povedomie žien a dievčat, vyššia angažovanosť občianskej spoločnosti a privátneho sektora. Ale Istanbulský dohovor toto žiaľ opomína. Rád by som pripomenul, že členské štáty nie sú viazané dohovorom v oblastiach, ktoré spadajú do národných kompetencií a nie sú preto povinné ho ratifikovať. Zároveň kladiem otázku, či môžeme povedať napríklad o takom Turecku, ktoré dohovor ratifikovalo, že jeho prijatím sa v krajine umenšilo násilie páchané na ženách. A štatistiky, ktoré hovoria o násilí páchanom na ženách pred ratifikovaním a niekoľko rokov po ňom, ukázali, že sa neznížilo to násilie na ženách. Takže viete, aký bude skutočný dopad prijatia Istanbulského dohovoru, si dovolím prorokovať. Dovolím si povedať, že konzervatívni voliči, ktorých tu reprezentujem, vnímajú spoluprácu v Európskej únii pozitívne, ale zároveň odmietajú ideologicky motivované dokumenty, ako je Istanbulský dohovor. Neustálým vnúcovaním praktík netransparentného pretláčania kontroverzných dokumentov sa konzervatívna časť voličov cíti oklamaná a občanov Európskej únie, radikalizuje sa a následne odchádza od tradičných strán k populistickým a extrémistickým hnutiam. A ja si myslím, že výsledkom je znechutený volič, ktorý stratil dôveru v projekt Európskej únie a jej predstaviteľov. Ak je toto nás šiel, potom môžeme tlačiť na Istanbulský dohovor ďalej. Yeah, I think the very